Čaute ľudia, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu, dneska je to s hostiami. SlovakTube! Ja, Kubík! No, a je to taký challenge. Potom videl, že mám tam nejakých 10 lajkov a 0 dislajkov, tak som si povedal, to tak natočiť druhý challenge. Nehajte sa prekvapiť. Preteky až tam nakoniec. A sú to preteky. A kto tam bude skôr, tak vyhráva. Je to jednoduchá hra. Tri, 4, poďme! Ľudia, do pleve. A je to asi SlovakTube! Je to SlovakTube! Yes! Kolo. Robíš si už predal, Kubík, čo ti je dnes? Juhu! Čo na to hovorí Kubík? Ten Gamer TV! Čo na to hovorí Kubík? Ono ty Ačko! Poď! Ja som vyhral ten challenge! Som pán! Ľudia, pre toto video všetko, jak chcete s Kubíkom a SlovakTube ďalšie videá, tak dajte dole do komentu a čaute.